vám zahrám. Je obmenou veľmi populárnej piesne, ktorá sa volá Folia. A folia je odvodené od francúzského slova folie, ako šialený alebo bláznivý. A vďaka tomu bola veľmi populárna a mohli ju veľmi tvárne rôzni skladatelia varírovať. Bola rýchla, pomalá, akákoľvek. Pani Agnesa Ferjenčíková. Ďakujeme pekne. Všetko dobré, keď sa vám darí.